Ahoj, ja ťa zdravím. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí ich domova. Keď prijímam nové členky do našej skupiny na Facebooku Pedik a kurzy s rybiškou, tak tam dávam otázky. A tie otázky sú, že s čím si neviete poradiť, keď chcete pliesť košiky. Veľmi často tam dostávam odpoveď, že s uzavierkami. Urobila som 5-týždňový online kurz, v ktorom všetko toto presne dopodrobna vysvetľujem. Vysvetľujem tam a je tam napísaný presný rozpis, aké dlhé osnovné prúty, to sú tieto, aké dlhé majú byť, aby si dokázala upliesť takúto uzavierku. Potom, ako môžeš upliesť túto jednoduchú uzavierku, pretože tento online kurz je hlavne pre začiatočničky. Ďalej, ako upletieš takúto uzavierku a potom túto. Takže ak si začiatočnička a ešte si ani v živote nedržala tento materiál v ruke, tak viem, ako ti poradiť, viem, ako ti pomôcť a teším sa na teba trebárs v tej našej skupine Pedik a kurzy s rybiškou. Do pletenia.